Dobrý deň. Táto ukážka bude o naceňovaní nekatalógových okien a zostav. V prvej ukážke sme urobili nacenenie katalógových okien. Ak potrebujeme naceniť nejaké okno, ktoré nenájdete v katalógu, to potom robíte nasledovne. Prestali sme, že sme nacenili okno z katalógu, vložili sme do košíka. Teraz potrebujeme nové, tak ideme cez pridať položku a už teraz nevyberieme katalóg, ale ideme cez konfigurátor. Kliknutím na konfigurátor sa dostanete do konfigurátoru a máte základné nastavenie fix 1000 na 1000. Ak by vám tu ostalo nejaké iné okno ešte z predchádzajúceho nacenenia, tak jednoducho kliknete na začať znova a hodí vás na túto pozíciu. Takže aj tuto sú dôležité nastaviť materiál PVC, prevedenie, dajme to najjednoduchšie, optimum predsadené krídlo a sklo, ak potrebujeme farbu a tak ďalej. Poďme vykresliť nejaké netypické okno, tak musíme najprv zadať rozmer, najmä tomu, že náš zákazník potrebuje také isté trojkrídlové okno, ale v strede fixné. Tak ideme cez zadať všetky rozmery, zmeníme základnú šírku a výšku na 2400 na 1550. Dáme uložiť. Automaticky tam vypíše, čo môžete poznať aj cenníka, že tento fix je príliš veľký, takže buď tam ideme zmeniť sklo na 6 mm, alebo predelíme stĺpikom. My teraz vieme, že tom chceme dávať stĺpiky, takže táto informácia je pre nás nedôležitá. Ak chceme do toho vložiť stĺpik, tak s kliknutím do konštrukcie s ľavým klikom vám dá na výber členiť, zvoliť otváranie, medzisklené mriežky, zmena tvaru a vložiť do zostavy. My potrebujeme teraz členiť, takže klikneme na členiť a rozdeliť zvisle alebo vodorovne. Chceme tam dať dva stĺpiky zvisle, takže vyberieme zvisle a vložil nám jeden stĺpik. Potrebujeme ďalší, takže urobíme to isté. Klikneme do položky, kde ten stĺpik chceme dať. Zasa vybereme členiť a rozdeliť zvisle. Takže máme teraz fix s dvomi stĺpikmi, už len potrebujeme zadať presné pozície tých stĺpikov a to urobíme, ako sme sa učili, cez zadať všetky rozmery. Bude sa nás pýtať tiež jednotlivé rozmery. Toto už máme nastavené, takže preklikáme šírku, preklikneme výšku. Toto môžeme buď cez tieto pomery zadávať, alebo keď toto presne nevieme, tak môžeme prekliknúť a nastavíme bočnú šírku na 650, pravú aj ľavú na 650. A ideme cez ďalší, alebo môžeme to aj ukončiť. Takže už momentálne máme vyrobený rám aj so stĺpikmi, už len do toho potrebujeme zadať otvárania. Takže najmä tomu, že na túto stranu, na ľavú stranu zákazník potrebuje dať otváravé okno, tak klikneme do ľavej časti, do dvojky a teraz už nejdeme cez členiť, ale to ďalšie je zvoliť otevíranie. Vybereme to a hore vidíme, sú tu okná, dvere, balkóny a ostatné. Momentálne vykreslujeme okno, takže ostaneme v tejto pozícii okno a vybereme otevíranie vľavo, klikneme na to, dáme uložiť. Takže takto sme doplnili ľavé otváravé krídlo do pozície 2. Strednú pozíciu chceme nechať fixne, takže to necháme takto. A do jednotky chceme dať otvárovo sklopné, takže klikneme do pozície 1 a zasa vybereme zvoliť otevíranie. Pozor na to, aby tu boli okná nastavené a vyberieme tam otevíranie vpravo s vyklápaním, takže túto pozíciu dáme uložiť a automaticky nám nastavil cenu z cenníka 460,60 €. Vypočíta to podľa tabuliek jednokrídlové otváravé okno, fixné okno a jednokrídlové otvárovo sklopné.
Tie isté zmeny môžeme aj tu urobiť ako pri katalógových okien, to je zmeniť na predsadené, na krídlo, na balance alebo na evolution. Takisto môžeme zmeniť sklo na dvojsklo, trojsklo, bez výplňa alebo štadúr. A takisto môžeme zmeniť aj farbu. Takže len aby sme to všetko zopakovali, potrebujeme dať trojsklo, vybereme pri sklách, vybereme trojsklo, jedná sa o optimum, takže dáme 4, 12, 4, 12, 4. Cez editace umístnení nech buď, keď je to červené, tak zmeníme na zelenú, to, ak by to bolo takto, že červené, tak týmto zakazujeme zmenu s touto farbou, ale zmeníme na zelené, tak povolujeme jednotlivé položky, kde môže vykonať zmenu z dvojskla na trojsklo. Ak by sme to nechali takto, tak kde je to zelené, tak tam by dal trojsklo a v červenej položke by nechal dvojsklo. Ale chceme všade trojsklo, takže aj toto dáme zelené, dáme potvrdiť, uložiť a vidíme, že 1, 2, 3 pozícií 1, 2, 3 zmenilo na 4, 12, 4, 12, 4 trojsklo. To isté môžeme urobiť aj s farbou, ak chceme. A máme takto nacenené okno troják, ale s 2 otváravými krídlami a v strede fix. Takisto, ak chceme, tak toto uložíme do košíka. A keby sme potrebovali urobiť dvojkrídlové okno s jedným fixom, tak tiež ideme pridať položku cez konfigurátor. Zasa nám dá na základné nastavenie fix 1000 na 1000. Cez zadať všetky rozmery tam zmeníme 2000 na 1500. Dáme uložiť. Takže nám to zmení na požadovaný rozmer. Troška pomalší internet. Skúsim kliknúť do toho, dám členiť, uvidíme, či to, aha, dobre, ale rozmer nezmenil, takže teraz, ak tam máme už ten stĺpik, tak dáme zadať všetky rozmery a takto preklikávame ešte raz. 2000 na menšie krídlo môže byť 650, väčšie krídlo môže byť 1250. No a teraz som tu niečo zle nastavil. Takže môžeme tu začať znova. Ideme kresliť dvojkrídlové okno. Zadať všetky rozmery 2000 na 1550. Takže máme to zmenené. Chceme to členiť. Kliknutím do položky dáme členiť. Rozdeliť zvisle. Cez zadať všetky rozmery nastavíme šírku, výšku. To máme. Toto dáme na 700. Druhá časť môže ostať pôvodne a zasa kliknutím do pozícií, kde chceme dať krídlo, klikneme, pravý klik, zvoliť otevíranie, vybereme tam otvárovo-sklopné krídlo, ľavé, uložíme, vložilo a tuto môže ostať fix. Takže takéto okno sme chceli naceniť, máme to vykreslené, môžeme to uložiť do košíka. Takže takto je potrebné naceniť, respektíve vykresliť okno netypické, ktoré sa nenájde v katalógu. Ďakujem pekne za pozornosť.